Zlatinko, ja fakt neverím, že ideme na nejakú podrbanú dedinskú zábavu. Ja som chcela ísť do Viedne. Ale čo mi tu prskáš, Beatriska? Vieš, že rodina je na prvom mieste. Hlavne tá, čo má 70 rokov a 30 pozemky. Babinka, viete, aká ste boli dobrá? Tam boli, že spevačky a boli ste tam vy. No vy ste boli tá hviezda. Hviezda. Všetci kúkali na vás. Všetci pozerali na Tonku. Perfektné to bolo. Na moju milovanú Tonku, moju krv. Ja som skákal, nevedel som, kedy to skončí, kedy to začne. To bolo jedno show. Hej? Áno. Dobre? Áno. Láska, cukrovú vátu chceš? Ja mám 250 € povačko, než to bude stačiť. Ostala len vata, cukrová vata. Ideme mazakata. V kuse potrebujem freestylovať. Cukriček, pozrite, tu majú Batagán. No, Beatriska, nestrikám ťa dosť. Ale takýchto ty ľúbiš. Povedzme si. Kuchy na seba. Bovate si, papáš cukrovú vatu. Tak jak ti je dobre? Čaká si aj odmakám. Jaj, ty môj. Počuj, čo mi napadlo, práve, že nafúkovať si rád, ne? Ale predstav si, že ja by som chcel viac, že fúkať si pod radom. Takéto kokotiny ti presne nachádzam v šuflíku v spáni. Takéto skôr. No dobrá, dojde aspoň DJ Majere alebo EKGčko. Však ja potrebujem elektro v živote. Na čo som si to dával?